Jesse? My stojíme pred kostolom. No v Trebišove je len jeden kostol. Alebo... Vieš čo, ja ti pošlem polohu radšej. Si si istý, ale... To musí bežať tá rekonstrukcia. Ale zase sme vybavili, že sa začneš o 3 dní. Dali sme tej firme, co to má robiť, zdaj aké vouchery k nám do podniku a... Vouchery? No, chcete týž pán farár. Števo. Pardon. No, v nedeľu tu ešte môžete mať omšu. Som zaistil, že by nemali nič odvrtávať, alebo tak. A keby ste počuli nejaké vrtáčky alebo podobný zvuk, tak nám dajte znáť. A vy im zoberete vouchery? No, tam by sa neostalo pri odoberaní voucherov. Tam by varovanie bolo výraznejšie. Aké? Oče. No ale, jak som hovoril, hej, podmienka je, že dneska bude tá súkromná omša pre Dianu z Ivetku, vše po náhľadu o Košicoch na Mís Východné Slovensko. Hej. Naozaj? Mali by sme ešte za ňu pomodliť. Rozumiem. Súhlasím, príjmam. Zlatý, ale za protekciu v kostele ti fakt nedám. No, to sebe teraz myslíš. Ahoj. Ďakujem. Aj za Kurta. Jak mu je? V pohode. Je u mňa doma. Lieči sa paradajkovým džúsom. Dokonca sme spolu pozerali Trainspotting. Trochu morbidné. To je tvoj frajer? No, nie, ja som skôr z tej druhej strany brehu rieky. Akože Dunaja? Nie, akože som buzná. To môj dobrý kamarát. Pomáha mi s kariérou, odvezie nás do Košíc. Ja nie som tvoj kamarát. Dýchne na mňa. Korbáčky. Len parníček. To neznamená, že keď to je len regionálne kolo a v porote budú samé tatransko-maďarské hoveda, že sa na nich vykotúľa spuchnutá parenica, zaúdená. Ej, hao. To je len dobrý kamarát. A to je moja mama, Diana. Ja nie som tvoj kamarát. Dobrý deň. Teší ma. Skúsal by som skôr mikado. Dol sa vám to štiepi. A skôr nejaký pánsky štýl obliekania. Ale ináč, genetika je zrejmá. Ste fakt, že žijeňa. Ďakujem. Fuj, to je teplo. Aspoň, že trochu fúka. Po tej ceste mám úplne spotenú riť. A to som si vzal tangač. Ale kostol pekný. Ale okolo sa mi je nos. Úplne chápem, ako sa ten kostol cíti. Ja sa tak cítim celý život. Prosím ťa, toto je otec Graňák a povedí za nás modlitbu. Teším. Že by to Iveta vyhrála tá za nás všetky. Samozrejme. Tu dolu by som to trošku skrátil a zahol. Tu by som to zúžil, aby vynikol vršok. Máte krásnu viečkovitú postavu. Škoda to skrývať. Aj vy pôjdete dno? Nebojte sa, pán farár. Ja som čisto katolická buzna. A verte mi, že ja najlepšie viem, že buzeranstvo je choroba. Prosím.